Som pripravený už z prvého čítania, ale počas prvého čítania som tu okupoval pult, tak som nemohol, a strašnú hud som mal kvôli tým interpeláciám k tomuto vystúpiť, lebo podľa mňa je to zase jeden z dielne absurdných návrhov, ktoré sem úplne s ľahkosťou nosíte. Ja ešte skôr ako prejdem k tomu, poinformujem ľudí, lebo tu nechali zástupcu, ktorý bude ohnivo a vášnivo obhajovať toto kolektívne vyjednávanie, ako keby niekto princíp ako taký spochybňoval. Princíp ako taký nikto nespochybňuje. Ale nechali ho tu pomaly samého, lebo ja poinformujem, však koniec koncov občania toto platia. Takže máme znova piatok. Aby ste neverili, že koľkí poslanci Smeru sa ruvú za vaše práva. Hej, tu sme taký výraz, taký, že oni tak... Fakt, jak levy. Takže vám poviem hneď, koľko ich tu je, prosím, aby som dobre porátal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poslanci Smeru, čiže 10%, vážení. To možno aj tak sedí. Ak je tu 10% poslaneckého zboru Smeru, to možno aj tak sedí, že toľky možno ešte aj tomu plus minus aj veria. Ostatní už dávno tomu neveria, že čo tu stvárajú a utekajú za svojimi kšeftíkmi, však sa ich prípadne doma na to spýtajte. To je ten paradox, ktorý tu žijeme, ktorý tu trpíme. Niektorí sa ozvú, niektorí nie. Je to pravda. To je dneska, čo som povedal, je pravda. Máte tu 10% zastúpenia poslaneckého klubu ku zákonu, ktorý by mal byť nosnou agendou sociálnej strany. Nosnú, to by malo byť v erbe. To, neviem, koľkátka je to je to číslo 91, 2, 5, alebo koľko ten číslo toho zákonu, to ste mali mať v erbe. To by ste mali mať, hej? Tak toľky sa vám rúvú za ňu. Prosím vás pekne. A už len na dôvážok doplním, že to rúvanie skutočné, teda aby ste dohľadali tú pravdu, kde je, požiadal som o preloženie návrhu, ktorý je skutočne potrebný pre ľudí tejto krajiny. To znamená, aby exekutori nerobili to, čo robia týmto ľuďom, však tu sa skáče z okien, tak nesúhlasili. Lebo oni chcú už ísť stredu domov, v stredu končí schôdza, oni chcú už ísť stredu domov a to, čo sa neprejedná, prejednáme potom o mesiac neskôr. Čiže ja som tu fakt dvakrát som poprosil, že či mi nepresunú ten bod o exekútoroch, nepresunuli. Smer. Občania, pre vás to hovorí. Toto je ten váš smer. Toto sú tí socialisti, toto sú tie istoty. Nepresunuli ten neškodný návrh, spolu toho neškodný, že sa presunie, ale dôležitý pre vás. Nepresunuli. Prosím. O čom hovorí tento zákon? A ja nespochybňujem princíp kolektívneho vyjednávania ako taký. Ten sa historicky vyvíjal. A aj sa trpelo, aj konec koncov aj nejaké obete boli. A akceptujeme a je platnou súčasťou zákonodárstiev slušných krajín. Možno v Kambodži, a teraz sa, pardon, nechcem nejaké krajiny dotknúť, ale možno teda k tomu až tak blízko nemajú k týmto zákonom, ale áno, tieto zákony majú svoje miesto v civilizovanej Európe. Ja to nikdy a nikdy nespochybním. Ale to, čo ste doniesli, ma vyrušuje na tom niečo ohromným spôsobom. Ohromným spôsobom, a tomu sa chcem dopracovať, pán minister, že viste, ja som pozorne, teda v rámci možnosti pozorne počúval po prvom čítaní to vaše zhodnotenie a ste hovorili teda, že 10 štátov to nejak má obdobne. Ja tomu neverím. Ja neverím, že 10 štátov v Európe má zákonodárstvo o tomto bode upravené tak, že vy môžete vyhlásiť jednostranný úkon za kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa. Pán minister, Wikipédia, to je aj pre vás, aj pre váš stav, čo máte hore, ale oni to určite poznajú. Aj pán Burian to pozná. Wikipédia, tam máte, ja som z Wikipédie čerpal. Wikipédia definuje zmluvu ako zložený právny úkon, na vznik ktorého treba aj z pravidla potrebné aspoň dva prejavy vôle. Aspoň dva. Zmluvy môžu byť aj niekoľkých prejavov vôle. Ako môžete povedať, že je niečo zmluvou vyššieho stupňa, keď nie je potrebný súhlas druhej strany? Principiálne tomu nechápem. Viete, že to je potom čo? V treťom čítaní mám vystúpiť, že to je legislatívno-technický nedostatok. A ja vystúpim v treťom čítaní a poviem, že máte tam chybu.
že nie je to vyššia zmluva kolektívneho stupňa, ale je to jednostranný akt kolektívneho stupňa, alebo ja neviem, však niečo tam treba dať. Viete, že to nesedí, z tohto pohľadu to nesedí. Že prosím vás, nechajte, však zmluvy, to ste nevymysleli vy, zmluvy sú tu dlhodobo a nikto ich nejak v tej prapodstate nespochybňoval, že sú to dva, teda ako aj Wikipédia hovorí, úkony, zložený úkon dvoch, minimálne dvoch strán. Prečo chcete nabúrať, že ani kamen na kameni? Že vy už zmluvy, jednostranný akt vyhlásite za zmluvu. Ja som to tu minule hovoril. Ja prehlásim, že som manželom z Majkovičovej. A z Majkovičová sa môže čudovať, koľko chce, ale jej nič nepomôže, lebo ja som to prehlásil a hotovo. Čistá robota. Pán Brodská prehlási, že kúpil Národnú radu. To prehlási, formálne to niekde pošle. A je to fakt. Viete, že v tej prapodstate, prosím vás, vnímajte tú prapodstatu, že ja nebudem hovoriť, a budem teda, len sa líznem, teda krátko k tomu, že čo robíte, že to je, prečo je to zlé. Ale prosím vás, to premenujte, lebo nechcem vystupovať v treťom čítaní, ale budem musieť vystúpiť v treťom čítaní, zase tu Paška bude vykrikovať, že nerozumiem tretiemu čítaniu. Ale ja navrhnem odstraniť tento legislatívno-technický nedostatok, to znamená, že tam sa stala chyba pri prepise, že keď to vám ten stav pripravoval, že spravil chybu. Nazval niečo zmluvou, čo zmluvou absolútne nemôže byť. Veď vy popierate Rím, od Ríma a Mezopotánie popierate, čo kedy, kde ľudia sa nejak dohodli, že za čo kúpia sliepku. Len kvôli čomu teraz, nechápem. Pán minister, ak, ja som ešte v dobrej vôli teda dúfal, že v spoločnej správe budete mať nejakú zmenu, ale nemáte ani v spoločnej správe, čiže naozaj je to na mieste sa k tomu vrátiť. Toto tu mám poznačené, že to treba povedať. Vy ste po mne povedali, že ma prekvapíte, že však v spoločnej správe nie je to ani. Ja som v dobrej viere veril, že... Čiže prosím vás, ak sú niekde zmluvy, ak historicky sme sa k niečomu dopracovali, nemente to takýmto brutálnym spôsobom. Premenujte to, obhajte si to, blahu, nabrífujte, nech to tu pustí, nech začne od Adama, skončí pri Engelsovi a zahluší to Marxom. Nech sa páči. To, na túto demagógiu pani Šedivcová sa pridá, ako tu niekto nechce, aby ľudia trpeli. Alebo chcú, aby ľudia trpeli. Viete, že to sa niekedy nedá počúvať. To sa fakt niekedy nedá počúvať. Ja viem, že vy máte, ale ako Smer a váš štátny tajomník má k tým zmluvám taký vyhranený názor. On by najradšej bol, keby ani ste ľudí, aby vám to ani nemuseli podpísať, len aby ste prehlásili, že už ja si myslím, že Kufa to má podpísané. Ja viem, že Burianovi by to vyhovovalo. Ja viem, že Burianovi, keď sa mu toto nepodarilo, tak má aspoň také zmluvy, ktoré sa nedajú čítať. Ja viem, že teda to im strašne vyhovuje, však týmto vašim ľuďom, ktorí sú u vás, okolo vás, pán minister. Vážení občania, na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny pôsobí bunka úžerníkov. Úžernícká bunka, ktorá terorizuje tento štát, terorizuje tisícky ľudí tejto krajiny, ktorí trpia, ktorí už nevedia zvládať tú situáciu a pôsobí na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Bum, zažalujte ma. Burian ma zažalalo 50 000 eur. Ten človek chce odo mňa 50 000 eur za to, že som povedal pravdu. A tá pravda je taká, ako som povedal. Na ministerstve práce, prosím vás, práce, sociálnych vecí, rodiny, pôsobí človek, ktorý založil a bol spolumajiteľom firmy X-Credit, ktorá spolupracuje s firmou Pohotovosť. Spolu s Jaroslavom Fuchsom, keď poviete meno Jaroslav Fuchs, tak tisíce ľudí sa trhá zo sna, prosím vás. Trhajú sa zo sna, vytlačia sa im slzy do očí. Títo ľudia vám okupujú ministerstvo, sú na vašom ministerstve a tí, ktorí na to upozorňujú, žalujú o 50 000 eur. Mňa teraz, ja som musel dať právnikov, musel som pýtať, ja budem obťažovať. Kvôli čomu? Kvôli pravde? Takto si to dopracovali? To je to ministerstvo sociálnych vecí. Toto je tá sociálna strana, toto je Smer. Vážení občania, toto je Smer. Pýtajte sa na Buriana. Pýtajte sa na X-Credit, pýtajte sa na Pohotovosť, pýtajte sa na GI Cash, či čo to všetko mal. Toto sú tí podnikatelia zo Smeru, ktorí tu už piatok nesedia, lebo naháňajú kšefty. Kde máte Buriana? Čo naháňa? Aký obchod naháňa?
Prečo na mňa kričíte? No, preto, lebo to chcem zdôrazniť, no. Pán minister. Čoho ste vy schopní? Koho máte vedľa seba? Ja som pán poslanec, naozaj vás ako poprosím, ako nemusíte, majte riadny prejav a pán minister nie je na to, aby ste tu kričali. Pán minister predložil návrh zákona, môžete mať výhrady, ale poprosím vás, spokojne rozprávajte. Nech sa páči. Pani podpredsednička, dokumentujem tú absurditu a to vaše pokrytectvo. Tu ste si nechali Bláhu, ktorý bude hovoriť, pani Šedivcovú, ktorá povie tu na nejakému kolegovi, že chce nechať ľudí trpieť. A na druhej strane na ministerstve práce a sociálnych vecí máte Buriana, kvôli ktorému trpia tisícky ľudí na Slovensku, ktorým ste zničili život, ktorých ste obrali obity, ktorí plačú, skáču z okien, deti nemajú čo jesť. To je Burian, to je Burian, prosím vás. A ten Burian je štátny tajomník. A v útorok, keď ste vravili, že budú tie interpelácie, tak budem interpelovať. A vášho najhlavnejšieho budem interpelovať. Pána Fica budem interpelovať. Či toto je sociálna politika? Toto sa chcem pýtať. Toto sa chcem pýtať. To je tá absurdita. Prosím vás, môžete tu nechať aj štyroch Bláhov. Toto neustojíte. V normálnej krajine by ste to neustali. Celé toto, ja neviem, komu chcete vyjsť v ústrety. Prosím vás, ak sa niekde budú rozhodovať, že chcú investovať v tomto našom malom malebnom Slovensku, stále ešte ako tak malebné, kým ho nevytlčú vaši, kým ho nevyčešú celkom, tak rozmýšľajú, dajú si nejaké rešerše, že čo tam funguje, zákonodárstvo, zákon o kolektívnom vyjednávaní. A teraz si pozrú, ja som to tu už minule hovoril, keď ste mali zákonník práce, že tu je jedna krajina, ktorá dokáže ísť protismere. To znamená, ten zlatý vek prešiel, Čína, India, Latinská Amerika nám dýcha na chrbát. A na čo sa tu vyhráte? Však to vnímajte v tom geopolitickom kontexte, prosím, na čo sa vy tu hráte? Čo sme my tu nejakým izolovaným ostrovom, kde neplatí nič? Nie. Reagujte na to, že svet je tam, kde je. Že je tu internet, že tu sú telefóny, že tu je lietadlo. Keď dneska sadnem, tak večer som v Pekingu. O tom rozmýšľajte, prosím vás. Že svet sa zrýchlil. Není sme izolovaným ostrovom, kde vy tu môžete stvárať sociálne experimenty. Nie sme. Keď sa tam niekde budú rozhodovať, že či to do toho malebného Slovenska, trebár do tej hladovej doliny pôjdu a niekto im povie, tam sú fakt dobrí ľudia, robotní, tak jak povie váš premiér. Môžete orať na nich môžete. To nič, orať na nich môžete. Potom si zoberú tie podklady a povedia, ale dobrá, však tam môže na mňa, na nás niekto jednostranne vyhlásiť nejaký úkon, že sme na zavezuje. A ty, keď na tom borde, skúste si to predstaviť, vizualizujte tú scénu. Niekto to povie, že to tam je platné a ten, ktorý na to budú mať nejakú moc povedať, to nemyslíš vážne? Áno, fakt, je to tak. Môžu jednostranne ťa zaviazať teba ako týmto aktom. No, tak on povie, viete čo, poďme ďalej, čo tam máme ďalej, aké sú tam ešte krajiny. Hej. Prosím vás, nad týmto rozmýšľajte, pán Blaha, nad týmto rozmýšľajte. Viete, šklbajte hus, ale ju chytite. Prosím vás, však vy ste ešte hus nechytili a už ho šklbete. Však keby som vám chcel poradiť, tak vám poradím. Tak vytvorte to prostredie a potom tých ľudí, už keď je z čoho, tak potom ich na nich... Ale vy ich strašíte. Vy idete s bubnom na zajace, že keby bol investori les, tak vy normálne idete a vybubnujete, že nechoďte sem. Vy im to odkazujete a potom vám zostáva jediné. Vy neponúkate dobrú pracovnú silu, vymožiteľnosť práve. Vy si ich kupujete. Normálne tých vašich si nájdete a vy si ich kúpite. Už je potom sa niekde v tých iných miestnostiach hovorí, že za čo, za koľko, kde, čo treba pošerovať, ako kde. Áno, to robíte. Takto to nemôže fungovať. Takto zdravá krajina nemôže fungovať, pán minister. Nemôže. Vy nemôžete zabiť v týchto ľuďoch ten pocit spravodlivosti, ten pocit tvorivosti, že to má význam, že má byť význam najlepší, že má význam chcieť. Že nie, že vy pestujete to vedomie toho, čo tu už poväčšine všetci tušia. Že musia byť s vami. Nemôže, to neudržíte. To aj iní si mysleli a nedá, to sa fakt nedá. To v žiadnej knižke nemusíte sa trápiť. Ja vám poradím, nečítajte. Lebo niekedy lepšie nečítať, ako čítať hlúposti. Nenájdete to v žiadnej knižke. Vy nemáte šancu to obsiahnuť, že by ste to vy ustrážili, tú ekonomiku a nastavili si. Nie. Otvorte ľuďom kohútiky tvorivosti, chcenia, spravodlivosti a nechajte to na nich. A potom, keď už niečo vytvoríte, tak potom sa to snažte modelovať.
Ale nie, že ani nevytvoríte, už to chcete, aby to bolo pekné a na obraz Smeru. Nefunguje to tak. Naozaj, aj keď pán Blaha nájde x argumentov a povie, spomenie štyri mená, nefunguje. Vám garantujem, že nefunguje. Toto je zlé. Celý tento návrh je zlý. Úplne zlý. Je zlý. Je zlý a škodí už aj pre tú vizuálnu stránku do externého prostredia, že čo je v tejto krajine, v akom protismere sú neustále schopní ísť. A posilňujú vedomie koho. Potom sa nám stane to, čo sa nám stalo, že nám na výbor pán Borec nepríde, že príde štátna tajomnička, keď som sa ho pýtal, tak pán Borec mi povedal tripartita. Ako heslo, že tripartita, to znamená, že ja som mal byť kľudný. Čiže pán Borec bol na tripartite, ale prosím vás pekne, to hádam nie. Ja keď to som to hyperbolizoval, že potom povie, že dával, niekedy nepríde a povie, že dával interview Šala online. Hej, že to nie. Ale ani toto nerobte, že tripartita bude pre nás zaklinadlo. Parlamentný výbor, pán minister, Národná rada, potom dlho, dlho nič. Potom môže byť nejaká tripartita. Prosím vás, nemente to. To je to vnímanie toho, že ako vy čo vnímate, ako to vnímate. To je to pomýlené. Je to fakt pomýlené a pán Borec to jasne povedal. Čiže on bol na triparte, preto nebol na zasadnutí parlamentného výboru, ktorý prejednával zákon. To je totálne nepochopenie parlamentnej demokracie. Ja viem, že vás zdržuje, zaťažuje, otravuje. Ja viem, že to... Ale ešte si nedovolíte zatiaľ prísť tým niečím, že by ste to teda akože sa snažili zmeniť, lebo predsa len sme súčasťou, chvála Bohu, Európy. Ale nerobte to aj na takýchto drobnostiach. A toto je presne to. Čo bude tripartita? Čo to bude tripartita? Čo mocenské centrum? Alebo čo to bude tripartita? Bude rozhodovať o tom, že niekto s tým nič nemá, že čo má robiť? Bude mu určovať, čo má robiť? A nebude sa mať k tomu vyjadriť, iba len to akceptovať? Celé zlé. Pán minister, celé zlé. Skončím s tým. Ak ste hovorili, že existuje 10 štátov, ktoré má rovnakú legislatívu v tomto smere. Prosím vás, ja ich chcem počuť, ale aby sme boli fakt, že dôslední. Lebo naozaj to je naša šanca, že neverme tomu, že my tu sme múdri. Komparujme, porovnávajme s vyspelou Európou. Prosím vás. Ak vravíte, že existuje, ale v tom, nie že majú zákon o kolektívnom vyjednávaní, ja verím, že majú zákon o kolektívnom vyjednávaní, to verím. Ale neverím, že jednostranný akt, vyhlásenie vôle a rozšírenie na niekoho zaviazať niečím, tretia strana zaviaže nejakú inú stranu, že to nazýva zmluvou a že to je vôbec možné. Tomu ja fakt neverím. Ale som pripravený si vypočuť tie mená tých krajín a ja som zvedavý. Teda naozaj som zvedavý. Ale v tomto. Takže vážení občania, takto to tu funguje v tomto našom parlamente. By jeden nepovedal. Však, ďakujem pekne. Na vystúpenie pána poslanca s faktickými poznámkami z 6 pánov poslancov, pani poslankyňa Valová, Blaha, Tomanová, Poliačik, Brodská, Hraško, končí možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami. Nech sa páči, pani poslankyňa Valová. Ďakujem veľmi pekne, pán Hlina. Vieš, no rozprávame často, lebo ty možno aj máš záujem sa učiť, máš záujem počúvať. Ale keby si nám bol povedal, lebo nás tu naozaj na tých stoličkách až dvíha s pani bývalou ministerkou Tomanovou, že chceš tú tripartitu vysvetliť a tie kolektívne zmluvy, my sme ti to ozaj vysvetlili. Pretože naozaj tripartita není jednostranný akt. Už názov tripartita a jednostranný akt vôbec nesedí. Lebo tripartita je o kolektívnom vyjednávaní, o troch partneroch a tí traja partnera sú zástupcovia odborov, vlády, zamestnávateľov a funguje v Európskej únii. Práve sme sa tu s pani Tomanovou rozprávali, že ani nepamätáme, alebo nevieme ten rok, ale myslím si, že ešte sme nežili obidve. Medzinárodné organizácie práce, to ti chcem povedať, takže v tomto nemôžem s tebou súhlasiť. A nemôžem s tebou súhlasiť, ja viem, že štáty, ako si povedal, Čína, Korea, a že sú tu na... Áno, ale my sa chceme vrátiť na čínske podmienky. Veď tu bola firma, ktorá bola z Ázie a ktorá púšťala jedenkrát na WC zamestnanskyne
A keď tie ženy mali svoje dni, tak mali červenú značku a mohli ísť dvakrát. Ja si myslím, sa tam nechceme vrácať. Je to naozaj, alebo pustiť pás tak, že tí ľudia nestíhajú. Takže jednoducho my musíme naozaj byť v tej Európskej únii a nájsť tú mieru. Povedzme si aj o minimálnej mzde. Najsilnejšia ekonomika, pani kancelárka Merkelová, nechce zrušiť minimálnu mzdu. Je to tiež na základe tripartitného vyjednávania. A posledné také na margo. Pán kolega, je tu 13 poslancov Smeru a 11 poslancov troch politických stran opozície. Takže je to nejakých 60% na neviem koľko percent. Tak nerozprávame si, kto tu je, ale kto tu nie je. Ďakujem. Pán poslanec Bláha, nech sa páči. Pán kolega Hlina, ja nemám rád cholerikov, takže ja s vami veľmi nerad diskutujem a robím to výnimočne. Ale je pravdou, že som veľmi rád, že vy práve reprezentujete slovenskú pravicu a tie záujmy toho biznisu, pretože strápňujete tým pánom celú pravicu a to je pre mňa len dobré. Keď sa dokážete vyjadriť k všetkému, od jadrových ponoriek až po geodéziu, ako taký chrobák, truhlík. Viete, ja som naozaj rád, že pravica má takovoto mudrlanta medzi sebou, lebo to len ukazuje na to, aká je strašne plitká a nevzdelaná. Ale naozaj, pani Valová to povedala, jedine, čo vám chýba veľmi silne, je vzdelanie. Vy neviete, čo to tripartita je. Vy neviete, ako fungujú kolektívne zmluvy. Tu tie vaše inzitné, nekvalifikované úvahy. Pán kolega, viete, medzinárodná zmluva je takisto zmluva a napriek tomu sa vás nikto nepýta, či ju podpíše ten prezident alebo nepodpíše. Je tu ten mandát. Takisto ako majú odborári mandát, takisto ako majú mandát aj zamestnávateľia. Vy nerozumiete ani vôbec princípu mandátu, princípu zastúpenia. To je niečo naozaj až trápne a viete aj tie osobné útoky, nebudem to ani komentovať a naozaj kolektívne vyjednávanie a základy a minimálne štandardy sociálnych práv, to je naozaj nosná téma sociálnej demokracie, to je asi jediné, s čím s vami môžem súhlasiť, ale odpichnem sa naozaj od toho, čo hovorili aj kolegyne. Existujú dva modely. Obidva sú legitímne. Jeden model je práve model toho sociálno-trhového kapitalizmu alebo sociálnej ekonomiky, ktorý je zaužívaný v západnej Európe, chce ho mať aj Európska únia. Práve preto podporuje aj kolektívne vyjednávanie. Spomeniem ten rok 1985, kedy dokonca kolektívne vyjednávanie bolo vyjednané aj na európskej úrovni. Opäť kolektívna zmluva, pán kolega Hlina, choďte rýchlo do Bruselu a choďte nadávať. Napriek tomu vy sa snažíte presadzovať ten druhý model. Tomu sa hovorí neoliberálny kapitalizmus a tento model podporujú vo západnom svete väčšinou neokonzervatívne a neoliberálne strany, ale nie kresťanskí demokrati. Kresťanskí demokrati podporujú v západnej Európe práve ten sociálny model. To je paradox pre Slovensko. Na Slovensku podporuje neoliberalizmus, kresťanská demokracia a Hlina. To je úžasné. Ďakujem. Pani poslankyňa Tomanová, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem, pani predsedajúca. Pán poslanec Hlina, ja si nesmierne vážim a ctím váš entuziasmus a vašu snahu boj za spravodlivosť a podobne. Ale na druhej strane sú veci, o ktorých treba asi veľa veľmi naštudovať. To, neberte to, že to je nejaké poučovanie, vôbec nie. Ale o kolektívnom vyjednávaní treba čo to vedieť a treba si skutočne uvedomiť, že v prvom rade je tu viac ako 2 milióny 300 tisíc zamestnancov, ktorých treba záujmy hájiť, pretože na Slovensku a aj o tom je kolektívne vyjednávanie, aj o tom je tento zákon, aby tie výborné firmy neboli podceňované a tie zlé firmy nepodliezali svojím spôsobom a nebol tu taký sociálny dumping, kde na základe zdierania zamestnancov vlastne a toho, že im neumožnia nejakým spôsobom kvalitne a dôstojne žiť a dôstojne pracovať. Hovoríte o tom, že ktorých 10 krajín, pán Hlina, to nie je problém vymenovať 10 krajín, ale tu sú aj krajiny, ktoré majú napríklad a nesmierne a viac ako 100 rokov udržiavajú zvykové práva. Pôjdem hovoriť o Dánsku napríklad, kde pre nich je to úplnou samozrejmosťou, že takéto veci sa udržiavajú a nemusia byť zapísané ani v zákonníku práce. Ani u nás by nemusel byť zákonník práce taký obsiahly, keby sme dodržiavali určité princípy dôstojnosti, zasluhovosti, pochopenia a porozumenia. Viete, ja som sa stretla aj s tým, pán poslanec Hlina, že prišla jedna firma, a poviem východná firma, ktorá tu zastupovala a spýtovali sa, a ako teda môžeme tých zamestnancov donútiť, aby na tom páse rýchlejšie zvládávali tú funkciu, keď nemôžeme používať telesné tresty. To som si zažila pri osobitnom diplomatickom rokovaní ako ministerka. Pán poslanec Poliačík, nech sa páči. Alois, ja som rád, že si poukázal na tú schizofréniu, vlastne, ktorá je základom politiky tejto vládnej strany. Lebo na jednej strane chce viac peňazí z daní, chce nižšiu nezamestnanosť,
A na druhej strane systematicky deštruuje podnikateľské prostredie na Slovensku. Veď predsa najlepšie, čo môžeme urobiť pre zamestnancov, je umožniť ľuďom, ktorí ich zamestnávajú a zamestnávajú podnikatelia, nezamestnáva štát, aby im tú prácu mohli dať. A tým, že ich systematicky zaťažujeme vecami, ktoré ani oni s nimi nesúhlasili, oni nedobrovoľne všetci sa nechávajú zastupovať tými odbormi. Však dobre, keď pán kolega Blaha hovorí o mandáte, keď niekto dá mandát nejakému odborovému zväzu, aby v jeho mene vyjednával, tak dobre, potom nech sa ho akákoľvek takto vyjednaná zmluva týka. Ale keď niekto ten mandát nedá, nesúhlasí s tým, aby niekto hovoril v jeho mene, tak potom samozrejme je blbosť, aby sa extendovali zmluvy a týkali sa aj ľudí, ktorí nie sú zastúpení takýmito odborármi. Takže na jednej strane tu máme stranu, ktorá sa snaží, aby ľudia mali prácu. Na druhej strane tu máme stranu, ktorá systematicky pracuje na tom, aby pre podnikateľov nebolo možné im tú prácu dávať. A to je presne tá schizofrénia. Zlý, zlý podnikateľ, ako hovorí teda Marxov najväčší slovenský žiak z hornej lavice. A to nejde. Daní bude menej, štátny rozpočet bude menší a tým pádom aj sociálna ochrana najslabších, za ktorých sa tu tak bojuje, bude menšia. A tí najschopnejší, ktorí chcú podnikať, vytvárať hodnoty a zamestnávať ľudí, pôjdu zo Slovenska preč. Pán poslanec Brodská, nech sa páči. Pán poslanec Hlina, chcel som podporiť vaše vystúpenie, ale zo strachu, aby na mňa nereagovala tá ideologická hlásna trúba marxistov a komunistov, nie Smeru, pán Bláha, nebudem na vás reagovať. Prepáčte. Pán poslanec Hraško, nech sa páči. Ďakujem pekne. Kolega Hlina vie vždy vystihnúť podstatu veci, aj keď sa to niektorí snažia zahobaliť do toho, že nemá patričné vzdelanie. Ako keď viem, že nejaká zmluva má postihnúť aj tých, ktorí s tým nesúhlasia, tak asi to nebude dobré riešenie a darmo bude na to potrebovať vysokú školu. Ja mám skoro dve a tiež nie do všetkého úplne vidím, ale základné veci viem. To nie je do smiechu, ako čo, že si niekto robí vzdelanie, či? Poslanci Smeru sa môžu teraz rehotať možno sami na sebe, že nič nedosiahli v živote. V každom prípade, Lojzo, to je to, čo si ty vystihol. Vládnej strane a poslancom 83 kolesíkom chýba miera. Oni skrátka nemajú mieru a nevedia, dokedy môžu až. A ja som už viackrát povedal, že ono bič na niekoho môže fungovať, ale len do času. A na niekoho vôbec nefunguje. Pretože naozaj treba vytvoriť radšej prostredie na to, aby tieto veci lepšie fungovali. V každom prípade sú na Slovensku firmy, ktoré vôbec nepotrebujú mať nejaké kolektívne zmluvy podpísané, nepotrebujú mať odbory, pretože fungujú špičkovo a majú dokonca vyššie vymoženosti ako hociktorí zamestnanci v iných firmách. Ale týmto zákonom ideme postihnúť aj ich, čo je dosť paradoxné a zvláštne. V každom prípade táto sociálna vláda chce byť naozaj sociálna, ale má jeden problém. Nevie si na tieto sociálne veci zarobiť. Žiaľ, ona práve, a podnikatelia sú tí, ktorí tu donášajú tie peniaze, pretože tí zamestnávajú ľudí, tým dávajú prácu, tí potom odvádzajú dane tomuto štátu a samozrejme aj potom z toho, čo vyrobia, čiže aj ten podnikateľ. Ale keď ich budeme vyháňať a budeme im strpčovať prostredie, tak naozaj si povedia, že to tu zbalia a nebudú produkovať naozaj nič a potom o tie pracovné miesta prídeme a potom o tie príjmy do štátneho rozpočtu. S reakciou pán poslanec Hlina. Ďakujem veľmi pekne. Teda, keď by si to niekto dal tú prácu, že to pozrie, tak naozaj možno mi uzná, že tu sa nedá diskutovať. Fakt sa nedá diskutovať. Pozrite sa, ja som uviedol, že uznávam zákon o kolektívnom vyjednávaní ako výdobytok modernej Európy. Som povedal. Ja som namietal legislatívno-technický nedostatok. Nemôžete prehlásiť niečo za zmluvu, keď to nie je zmluva, ale je to jednostranný akt. To už Wikipédia, som vás odporučil na Wikipédii, ale podľa mňa to sú aj kopu iných literatúry, sa to dá doštudovať.
Však si to schválte, ja som proste kvôli legislatívnej činnosti som teda, ako to mi tiež prislúcha to právo, teda upozorňujem, v treťom čítaní naozaj na to upozorňujem, že tam máte závažný nedostatok. O tom som hovoril, na čo ste sa zmohli, ma dourážať, že či mám alebo nemám vzdelanie, či tomu rozumiem alebo nerozumiem, až po demagógiu typu ja neviem čo. To je presne to, ale ja viem, že sa s tým chvíľku dá, ale nie je dlho. Prosím vás, skúsme spraviť nejakú dohodu, spravme dohodu o tom, že sa budeme počúvať a budeme reagovať na to, čo som hovoril. Ale ja to pre istotu zopakujem, lebo vy ste schopní tvrdiť niečo iné. Ja som hovoril a stále hovorím a tvrdím, že zákon o kolektívnom vyjednávaní nech sa volá v inom tváre anglickom, francúzskom nejako ináč, ale vieme, o čom je, že patrí medzi výdobytok modernej Európy. To nehovorím a nespochybňujem. O rozsahu diskutujme, prosím vás. Hej. S týmto ja naozaj nemám najmenší problém, ale to, že vy sem donesiete akt, ktorý zaväzuje inú stranu rozhodnutím niekoho iného, je, to tu zaznelo v reakciách predrečníkov, možno náhraň alebo záhranou ústavnosti, to možno treba skúmať. Vy meníte stav, lebo stav je taký, že teraz bolo potrebný súhlas dvoch. Teraz to meníte, že stačí jedného. Na to som upozorňoval. Ale v zásade som to moc nekomentoval, len som na to upozorňoval a chcem vás poprosiť, opravte si legislatívno-technický nedostatok. Nemôže to byť zmluva, je to akt. Jedno...